напротив. Si to prehrali. Dobre. Ideme len tady. Zober si ma! To netrvalo dlho. Už sa môžeš pustiť aj po datku, čo? No. Tučiaci ťažkí sú. Že vraj si tučiaci.
počuť. Ku kraju! Tak ako? Veslo! Veslo! 20 eur! Pavel! Tak choď rovno a počkaj na konci. Tie kamene, tu daj ruku. Tie kamene sú švikované na ten betón. Je pieč. Naberím trošku vody, to je ono. O, zabere ešte. Ja ho zabere tu dole. Super! Hehehehe.
Spalali jak muki. Ja už mal čo robiť s tým potom. No, však to potom šolo, keď som popil. Vypadá to, že...